fľaše vyberáme, lebo sa ti hodia k šatám. Dneska ide modrá. Hlúpavo. Máš iba jeden pokus, keď sa ti to nepodarí, už nebudeme plýtvať fľašami, takže poď. A keď máme stovky divákov, tak ani bohovi. Dobre, veľmi dobre. Aby som ho zalial vodou. Dobre. Nech si to zapamätá. Ďalší typ kopie, ktorý máme, tak poprosím Padme, aby sa odviazala. Padme, odviaž sa. No. Padme, dáme takúto červenú, to sa jej hodí k opasku. Ženské si na to potrpia strašné. Sú hrozne vyberavé. Aha, ovečky, Maťko, tam idú. Vidíš, idú z paše. Akože ja viem, že nie som ženská, ja som zvedavý, skade vytiahne čiernu. Čiernu ti vytiahnem, vieš kade. No dobre, no takže teraz uvidíme, Padme musí teraz v tomto prípade už používať obe ruky. Nie, tam blbec, neboj. Tým pádom musí zvládnuť tú techniku, o ktorej som hovoril, inak bude hanba. No ale čo sme videli? Čo sa stalo? V prípadoch predtým sa nám stalo, že ten nepriateľ zostal nabodnutý na tej fľaši a vedel sa dostať k nebu. Táto fľaša odletela preč, pretože tie krídelká sú presne na to. Vy nechcete toho supera prebodnúť a aby vaša zbraň zostala v tom superovi, ale vy potrebujete bodnúť, vytiahnuť a zase bodnúť. Teraz Padme, skús ešte raz bodnúť tak viacej zo spodu, aby tá fľaša zostala nabodnutá na tých krídelkách, aby som mohol ukázať druhú časť toho, čo chcem predviesť. Vyšlo, nevadí, vodu tam ešte máme, musíš dole mieriť. Ale je rozhodnuté hemisféra. Už je tam málo vody, takže už nám nekladie odpor. Ešte jeden posledný pokus. A musíš mocnejšie. Poď, rýchlejšie. Poď. To není moklo, aj ty kočiaky. Nevadí. V každom prípade, ja teda zistím, či je tam málo vody, daj to som. Áno. Takže uvidíme, či je tam naozaj málo vody. Ja som ani netrafil. Tak vidíte. Zhodil, to chce potlesť. Troška ho povzbudíme. A je tam málo vody. No, čo som chcel ale demonštrovať, tak je to, ja si to trošku teda nasimulujem a nafejkujem. V okamihu, kedy sú tu tieto krídelka, tak oni už nepustia toho nepriateľa alebo tú fľašu ďalej, pretože bránia práve tomu, aby sa ten nepriateľ dostal hlbšie a vy tentokrát teda môžete vytiahnuť a bodať znovu. Takže veľký potlesk pre Padme. A ešte tu máme teda jednu špeciálnu vec, úplne najťažšiu. Pod so mnou, Anakin, Renfra, zober si kopie obidve. Dáme to stade, to poď sem. A my teraz máme tie fľaše zavesené. A v tomto momente my tie fľaše rozhojdáme. A skúsime synchronne, aby ona nemusela teda podať na dvakrát. A Renfra, keď sa teda rozhodne, tak skúsi zasiahnuť teda pohyblivý terč, čo je teda absolútne najťažšia vec, lebo seknúť na určité miesto cieľ, ktorý sa nehýbe, je relatívne jednoduché oproti tomu, keď je ten terč v pohybe. Takže Renfra, priprav sa, nebodni nás do rúk, prosím ťa, ako minule. Nie do nôh. Som to držal ja. Takže ideme a rozhojdáme to. Dopredu, dozadu, dopredu, dozadu, dopredu, dozadu. A môžeš kedy chceš. Aj, vidíte, teraz to nevyšlo, ale aspoň jednu pohyblivú zasiahla, zaslúži si potlesk. Dobre,
sa ti asi nepodarilo rozhodiť, dáme ti to ešte raz, tak sa sústreď a ideme. Hop. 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 No, a toto už je veľmi ťažké, tak Anáky rozhodaj. No. Dobre, jasná naša chyba. Teraz padme, poď ešte ty pod tvoj muž ti rozhojda. Toto, hej? Kozy nie do mňa! To sa normálne jablí. A nie. Umrem. To mi vypadol plečo. To mi vypadol. Nepodni si muža. Hej, hej. Tam sa aj tak. Vlastne aj A ja zachytil rybu! Chytil som rybu! Ja som chcela povedať, že akorát to si mi tie krídelka. Áno, presne tak, veľmi dobré, veľký to potlesk nevygrál. zaslúži, parádne. Pravý parádne, veľký potlesk. To ma kadil. Dobre? Ja mám tak pocit, že som krásne ženu naučil. Kako taký kohalábu? Ale chceme pôjsť. Nebude bojiť deti. Ďalší typ zbrane, ktorý si ukážeme, je to veľmi náročné, pretože to je naozaj ťažká zbraň. Poď sem, s tou veľkou sekerou. Alebo poď najprv dušku s malou. Ktorým smerom sekáš? Tak. Takto, hej. Tak všetci tam. Hore, Drhajte tam. poď, lebo dostaneš sekerou do nohy, nechceš mať rozťatú nohu. A tu je, pri sekerách je trošku väčší problém, pretože vám sa veľmi poľahky môže podariť, že tú fľašu udriete takto. To znamená, že udriete za hranicu tej čepele a vtedy to porísko nie len, že nespôsobí skoro žiadne poškodenie, ale môže sa stať ešte to, že to porísko sa vám zlomí, čo sa vám možno stalo, ak ste niekedy káľali drevo. Takže Duško teraz bude sekať samozrejme tým smerom kvôli bezpečnosti a uvidíme, či sa mu podarí spojatosť teda rozmachom zasiahnuť. Ja už má narúbaného v toho živote dosť. No, teraz si ukážeme dvojručnú sekeru, takzvanú bradaticu. Táto bradatica, z ktorej strany bude sekať? Takže tu je takisto veľký problém a tu je to isté, čo pri kopi. Tú jednu ruku si ukorigujete plus minus jednoducho. Takúto veľkú sekeru je problém ukorigovať už pomerne väčší a tu sa nám veľakrát stane, že tá zbraň je teda tá fľaša je odpálkovaná úplne dopreč. Takže preto tu je tá bezpečnosť nutná. Takže skúsa nestrepať. A hlavne to nehoď a nesekni nikoho do nohy a ideálne ani nie seba. Takže pripravíme sa a môžeme. Práve, že alebo rozťala, chodí sa aj rozťala do kráča. No, ale vidíte, čepel bola krátka, fľaša dostala pekný zásah, ale je len poranená, nie preseknutá. Ale keby mala Si teda lakila okolí. predvedieme. Teraz som bol upozornený, že by mali sekať deti, takže Adam, poď. A není Keď som naposledy nechal Adama sekať s mečom, tak mu hovorím, Adam, prosím ťa, nestrep sa. Než som to povedal, ležal na zemi pred tým stojanom. Nehovor mu to radšej. Hovorím ti to dopredu, hej, lebo potom ja hovorím, ale mi ho si nedopovedal. No to nestihol dať posun. No, takže teraz budete vidieť rytierský 1,5 ručný meč, ktorým Adam bude sekať s dvomi rukami. Takže naozaj už vysoká zbraň, ktorá takémuto kostýmu absolútne nesedí. Historicky takto oblečený človek by takúto zbraň nikdy nedržal. Hej? Takže môžeš. To už je len akože na vývoj zbraní, ale nebudeme sa prezliekať kvôli zbrani. Krásne. to robil dole. Haklečka má. A ja skúsim teda predviesť fintu. A ja vám teda predvediem, videli ste, že ten sek išiel pomerne jednoducho a pekne, že naozaj sa podarilo toho nepriateľa zoseknúť. No ale tu už je možné, že keď naozaj dáme dobrý sek, tak tá fľaša zostane stáť, tak ja uvidím, či sa mi to podarí. Dám si aj ja jeden sek, aby som tiež mal, lebo čo...
Keď už nás to fotia, takže ideme. Tesne. Dobre, poprosím ešte jednu fľašu, ale vidíte, že naozaj to šlo ako nôž maslom a ten rez je úplne perfektný, to je vďaka tomu, že tá zbraň je veľmi dobre vyvážená, ale stále sa jedná predovšetkým o bodnú zbraň. Takže teraz si predvedieme ešte to bodnutie. A sledujte, akým spôsobom, ak trafím tú fľašu, tá čepel vnikne dnu. Tak daleko ładnie. Tak. Musimy to rozszykować. Ďalšiu zbraň, ktorú A on kolesie się chodził. už to bude zbraň, ktorá je